Majstrovstvá sveta 2012. Rok po domácich majstrovstvách ideme do Fínska s malou dušou, slabšou nomináciou a novým trénerom. Od chlapcov sa veľa neočakáva. Do systému sa uvádza nový formát o dvoch skupinách s 8 tímami. A tak naši chlapci začínajú proti dvom favoritom na celkové víťazstvo, Kanade a Fínsku. Proti obidvom tímom sme nezískali ani bod, ale chlapci odohrali dobré zápasy. Nastupujeme proti Američanom a skvelým výkonom ich porážame a získavame body navyše o štvrťfinálový boj. V skupine postupne vyhráme ešte nad Švajčiarskom, Bieloruskom, Francúzskom, Kazachstanom a postupujeme do štvrťfinále. Tam prekvapujúco vyradíme Kanadu len druhýkrát na pôde majstrovstvách Európy a postupujeme do boja o medaily s Českom. V semifinále vyhrávame nad našimi bratmi, postupujeme do finále, ktoré si zopakujeme po 10 rokoch proti Rusku. Slováci, Chára má střela a je to gól! Slováci vedou, Zdeno Chára! Hoci sa to nepodarilo, tento turnaj ostáva navždy legendárnym. Chlapci nakrátko ožili spomienky na zlatú generáciu, zobrali z tohto turnaju striebro a ukazujú, že dôležité je si dôverovať. Striebro venujeme Palimu Dimitrovi a zároveň si trošku zalepíme oči do budúcich rokov, kde dlhé roky nezískame žiadnu medailu. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, odber a my sa vidíme pri ďalšom hokejovom sklamaní, pri ďalšom mojom videu.